ako dokážu progresívci klamať, ale vyslovene klamať, to je niečo neskutočné. Ani neviete, čo to bol ten komunizmus. Vy ani netušíte, čo je to EŠTB. Ja vám môžem povedať, čo zažívala naša rodina kvôli môjmu priezvisku. Ako sme boli monitorovaní, ako som nikde nemohol ísť, ako som sa nedostal na vysokú školu, Takže pán Greling sa nedostal za komunistov na vysokú školu. Koľko mal? 15 rokov? Pán Greling je rovnaký ročník ako ja. V 88. som nastupoval na strednú školu. Nie na vysokú školu. Koho ty ideš odrbávať? Komu ty ideš motať mozgy, môj zlatý? Ako si ty bol ukrátený o to, že si nemohol ísť na vysokú školu? Ty si nemohol ísť na vysokú školu preto, lebo si maturoval v 92. a v 92. na jeseň si mal nastúpať na vysokú školu, ale pravdepodobne si bol tak blbý, že ťa tam nezobrali. No prečo by ťa zobrali, keď máš len obuvníka trojročku? Však? Kocúrik. Toto je niečo neskutočné. A deti im toto zožerú. Čo si ty vedel o zverstvách režimu, keď si mal 15? Len z dopočutia od rodičov, tak ako aj ja. Alebo z toho, čo som ešte stihol navnímať ako puberťák. Hej? O čom ty točíš, ty, hlava plechavá? Pán Púšik. To je niečo neskutočné, Noro. On sa nemohol dostať na vysokú školu.